Boris, ponáhľaj sa, už som hladný. Hneď to bude, vydrž. Je to tu hrozné, čo? Prišli ste na planétu Lunda. Počúvajte, musím vám vysvetliť vašu situáciu. Tak prečo nás uniesli? Nie, vy sami ste nechtiac oživili našu loď. Lurida, ako ďaleko sme od Zeme? Ako dlho sme k vám leteli? Ako ďaleko, ako dlho, takéto otázky nemajú zmysel. Iba dieťa sa nazdáva, že nesmysl. Odkiaľ hovoríte? Počkajte! Musíme sa s vami ešte rozprávať! Kto ste? Kde ste? Odkiaľ hovoríte? Viete, čo povedal? Že nie sme na Zemi. Nejaká cudzia planéta. Nikdy som o nej nepočul. Čo najskôr by sme mali zistiť, kto to bol a kde sú ďalší. Pozri na tú vodu. Akú má farbu. Čoho to je? Možno, že dažde. Je v nich koncentrovaných veľa jedov. A to ho zabilo.
Pozri. Bez neho sme stratení. Musíme sa s ním nejako spojiť. Preca nemôžeme čakať, kým sa ozve. A či sa vôbec ozve. Viac nemáme. Chlapci. To je posledná. Daj to sem. Musíme sa podeliť. Jano, prosím ťa, počkaj.